ideš, čierny? Čo chceš ty, kokot jeden? Ja som kokot, ty buzera, rozbijem ťa. Nepičuj ty, nusoba. Poď ma vystrašiť, poď, ideme do lesa. Čo chceš? Ty, neťa trafím, ty malý kokočka redy, ty špina. Ty čo si myslíš, ty? Ja som špina, ty tekeš na Mario, chod z mojej hlavy, lebo ťa zabijem. Zabijem ťa. Ty hajzel malý nakazený, ty o čo ti ide, čo? Ty si necher pojebaný. Nechod za mnou. Jak nechod, ja idem. Daj mi pokoj. Ja ťa chceme trošku vyfajčiť, no, nedovolíš, prečo? Vieš čo? Chod ty domov, ty malý špinovec, lebo ti rozjebem. Ale ja chcem veľký klobás, veľkú klobásu. Tak chod si vybídať od tata veľkú klobásu. Tato odišiel, preč, není doma. Čo ty to, ten nemyslíš si vôbec o sebe nič, ty ale malý hajzel. Pusti ma. Ten malý špendlík, ty. Ja som ani po cigánsky nevieš. Chod do piče, ty buzerán. Tekeš pojebaný. Ty daj mi už pokoj, prosím ťa pekne, ty. Toto sa dalo. Chod do piče. Vieš čo, hýbaj preč. Poď sem ku mne. A ja ťa zabijem zaživa, ty špina. Ty tekeš, zabijem ťa aj tak. Daj, prestaň, nebuzeruj ma, choď preč. Dobre, idem do piče. A pozdravuj tvojho táta, ty buzerán. A toto je taký istý buzerán, jak ty.